Som ušla doslova hrobárovi z lopaty. Som mala zakrvácaný mozog. Dokázali nemožné. Ja som po 3,5 mesiaci stade to odišla po vlastných nohách, bez poruchy rečí. Silná bolesť hlavy prišla po vypätom pracovnom stretnutí, no stále neverila, že to spôsobilo prasknutie aneurizmy, pre ktorú ju roky sledovali. Ja som právnička v advokátskej kancelárii, tak sme mali proste také dosť vypäté pracovné stretnutie, kde som sa v podstate rozčúlila. Záchranku zavolali, až keď jej prestala fungovať polovica tela. Butík spadnutý, zle som artikulovala, potom už spadla na zem, že ma neposlúchala polovica tela. Právnička, ktorá pracovala predtým 12 hodín denne, dnes po tejto skúsenosti aj iným odkazuje. Nepodceňujte signály tela, dôverujte lekárom a vede a život žite naplno. Všetko sa to proste obrátilo. Som si povedala, že život každý deň si treba vážiť. A treba si ho proste užiť. Lekári, ktorí ju v tú noc operovali, tu ukazujú, že aj v jej prípade sa rozhodli využiť navigovanú 3D sonografiu a práve o nej a o skúsenostiach s ňou už odpublikovali aj vedecký článok. Pri aneurizmách, ktoré praskli, je ten terén, ako sa dostávame k aneurizme, neprehľadný. Tá metodika nám umožňuje vlastne zamerať si trajektóriu tak, aby sme sa vyhli najnebezpečnejším miestam a práve išli čo najbezpečnejšou trasou. Kadiaľ, že keď pôjdeme v tejto trajektórii, vyhneme sa nebezpečným miestam a dostaneme sa tam do toho miesta, kde sa presne chceme dostať. Tá sonografia nám to ukáže v tej danej minúte. Lebo počas tej preparácie vždy prichádza k posunom mozgového tkaniva. Čo sa týka krvácajúcich aneuriziem, tak prognóza je výrazne závažnejšia, keď to porovnáme s nekrvácajúcimi aneurizmami. Práve takéto dve ďalšie aneurizmy jej potom odstránili inou metódou. Metodami intervenčnej radiológie, to znamená vnútrocievny prístup. Aj lekári majú dôležité varovanie. Fajčenie oslabuje kvalitu cievnej steny a tým pádom je veľmi nebezpečné pre pacientov, ktorí majú takýto nález. Barbora Jánošová, televízia JOJ.